práve som došiel zo školy a neuveríte, dneska to bolo aj celkom v pohode. Normálne sme mali telesnú a išli sme hrať hokej na kozisko a ja som dal gól, chápete? Dal som gól! Gól! Ja som úplná lama v hokeji, akože, prepáčte, ale áno, som lama a ja som dal gól. To sa akože veľmi často nestáva. Takže fakt to úplne super a ešte nám aj odpadla slovenčina, posledná hodina, čiže mali sme 5 hodín, čo je mega. A fakt dneska sa ten deň začína celkom v pohode. Uvidím, čo budeme ešte po obede robiť. No a toľko k začiatku a ideme ďalej. A kde sa ísť? Chápete? Som chcela, aby som nebol furt v tom prostredí a takto to dopadá. Skončil som úplne vonka na balkóne. Ale to som nechcel. Chcel som povedať, že dokonca ani skoro žiadne úlohy nemáme, pretože máme iba nejaké trapné 2 príklady z matiky, ktoré mám za chvíľu urobené. Takže pohodka. Hlavne, že to machrujem, že to budem mať za chvíľku hotové, ale dopadá to tak, že mi ten príklad vôbec nevychádza, takže asi ho budem musieť urobiť ešte raz a to sa mi akože fakt nechce. A pritom ani nechcem, aby ste vy boli, takže to musím ešte raz počítať. Mne sa to nechce robiť. Dobre, tak vidíme sa neskôr. Takže príkladíky hotové a teraz neviem, teraz idem asi pozerať telku, podľa mňa najlepší nápad, aký by som mohol mať. Takže ľudia, práve ležím na gauči a som fakt unavený a nechce sa mi nič robiť, no a to ešte mám zahrať si na gitare a ísť na náuku, fúha. Tak hádam to nakoniec dobre dopadne a pokračujeme teda vo vlogu. Simpsonovci nadovšetko už po 3. krát. Simpsonovci sú proste úžasní. Dámy a pánové, práve hrám finále Medium EA turnamentu a som vo finále teda s Kanadou a je to práve po prvej tretine a stav je 2-0 pre mňa. No tak ak toto vyhrám, tak ja sa neviem čo fakt urobím. Uvidíme ako to dopadne, rozviem sa vám ešte. Ladislav Naď dal gól, chápete to? Ladislav Naď. Nenatáčam to veľmi pekne, ale bol to gól a vyhrávam 5-0. Áno, dámy a páni, Zdeno Chára dal práve gól. Takýto krásny. A vyhrávam 6-0. Dámy a páni, 10 či 30 sekúnd do konca, áno. Prichádza to. Prichádza koniec, dámy a páni. Dámy a páni, 15 sekúnd do konca, je to tam, dámy a páni. 15 sekúnd do konca, sme víťazi, áno, dámy a pánové. Je to tam. Ešte posledné obranné práce Staňu a je to tam! Vyhrali sme! Dámy a páni, je to tam. Je to naozaj tak. Slovakia Tournament Championship, áno. A teda skoro som zabudol, konečný stav je 8-0. Takže za chvíľočku už je 15:30 a ja práve mierim niekde do tejto triedy, akurát z druhej strany. A pôjdem tam na náuku, takže modlite sa za mňa, nech sa to čím skôr skončí a vidíme sa potom. Takže ľudia, práve som došiel asi po 5:00 a pozrite sa na ten mesiac.
To asi nevidno, ale je strašne veľký, je úplne celý, asi je v splne, alebo ako sa tomu hovorí. A wow. A strašne rýchlo sa Zem hýbe, pretože už je za 2 minútky asi o meter ďalej. Takže vidíme sa. Takže ľudia, za chvíľku už je 18 hodín, no a dnes už sa toho naozaj veľmi veľa zaujímavého nebude diať. Ja myslím si, že tento vlog už by som mohol ukončiť, takže dúfam, že sa vám moje vlogy páčia, ja určite pokračujem, možno ich nebudem vydávať tak často, ale aj tak sa budem snažiť o to, aby vychádzali čo najčastejšie. Dnešný vlog bol trochu dlhší, ale hádam vám to nevadí. Majte sa krásne a čau.